Čaute ľudia, moje meno je Matej, alebo niektorí priatelia ma volajú Ogar. Zdravím vás tu spolu s kaprom Karolom. A dneska by sme vám chceli povedať niečo o svätom apoštolovi Jánovi, ktorého mám veľmi rád, mám veľmi rád jeho biblické knihy a mám veľmi rád a veľmi sa mi páči, že čo Ježiš dokázal spraviť s jeho životom. Apoštol Ján bol prezývaný, mal takú prezývku, že syn hromu. Ja mám tiež prezývku, Ogar. Je o ňom známe ešte niekoľko takých vecí. Chcel napríklad sedieť s Ježišom spolu so svojím bratom Jakubom po pravici a po lavici v Ježišovej sláve. Čiže sa tak trochu akože hrábal dopredu, mal široké lakte. Tiež nechal svoju mamu, aby to vybavovala u Ježiša. A je o ňom známe z Lukáša z 9. kapitoly, že chcel niekoho iného službu zastaviť, pretože nebol v jeho týme, nepatril do ich týmu. To bol ten chlapík, ktorý vyhaňal v Ježišovom mene démonov a on sa sťažoval u Ježiša, že Ježišu, ale však by sme ho mali zastaviť, lebo však není s nami. Neviem, či si spomínate, že Ján bol aj jeden z tých, ktorý chcel spolu tiež so svojím bráškom zvolať oheň na samarijskú dedinu, keď tady prechádzali s celou partiou a jednoducho v tejto dedine Ježiša neprijali. A všetky tieto veci spomínam kvôli tomu, že chcem zdokumentovať, že to bol normálny chlap, asi trošku cholerickej povahy, ktorého ale Pán Ježiš premenil, pretože keď si čítame v jeho evanjeliu, v Janovom evanjeliu, to 21. kapitole, že čo tam, to už je taká záverečná kapitola po Ježišovom skriesení, tak on miesto toho, aby sa tam podpísal, viete, že v tom evanjeliu, keď sa hovorí o sebe, tak hovorí len vždy, že bol to učeník, ktorého Ježiš miloval, tak v 20. verši nechal taký podpis, kde zanechal o sebe nejakú správu, že ako sa vnímal vo vzťahu k Bohu. Povedal tam tri veci, na ktoré by som chcel upozorniť. Napísal tam, že Peter sa obzeral a zbadal, že za ním ide učeník, ktorého Ježiš miloval. To bola prvá vec, že Ján tam proste dal svoju identitu. Proste to, čo tam chcel, aby tam zaznelo, bolo, že jeho identita je, že je milovaný učeník. Potom pokračuje, a ktorý sa pri večeri naklonil k jeho hrudi. To naklonenie k jeho hrudi vyjadruje úplne intimitu, blízkosť pri Ježišovi, blízkosť, ktorá je naozaj akože aj fyzicky vyjadrená. A potom pokračuje, a opýtal sa, Pane, kto je ten, čo ťa zrádza? A týmto vlastne vidíme, že Ján bol aj ten, ktorému Ježiš hovoril tajomstva. A nespomínal tam teda, že bol jeden z troch na hore premenenia, alebo že mal mega prorocký zážitok, keď písal zjavenie podľa Jána, alebo že bol jeden z tých 120 ľudí na Turíce, keď prišiel Duch Svätý, alebo že bol pilier proste Jeruzalemskej cirkvi, ale písal tieto tri veci. A podľa mňa to je aj pre nás taká výzva na tomto založiť našu identitu v Bohu. Takže v tomto je inšpirujúci pre mňa veľmi. Pozdravujem vás, buďte požehnaní.